Čaute decka, to som ja Tiger z Tigereska. Dnes tu mám pre vás recenziu skituringového batohu Ferino Rutor 25. Je to verzia batohu, ktorá je vhodná na skialpové túry. Ja by som podal kratšieho rázu alebo rázu rýchlejšieho. Je to kvôli tomu, že litráž 25 nám nedovolí si zobrať až tak veľa navyše veci. Do tohto batohu si viete zmestiť tie základné veci ako skialpová výbava, sonda, lopata, pip samozrejme je na sebe, prilba, tá ideálne keby bola na hlave, dokážem si tam dať náhradnú bundu, dokážem si tam dať náhradnú zateplenú bundu, dokážem si tam dať termosku a veľmi dôležitú vec pre mňa, mačky a samozrejme niečo na jedenie. To sú ako keby základné veci, ktoré tam vieme dať. Tento batoh sa však skladá, ja by som povedal, z troch hlavných častí. Prvou časťou je komora, ktorá je vpredu. Táto komora je predurčená na to, aby sme si tam dali lavinovú výbavu. Máme tam osobitné putka na sondu, máme tam putko na lopatu. Otvorím si to jednoducho zipsom. Ja tam mám náhradné ešte dve čiapky, kľudne mi stačí jedna. Tu nám mám lopatu, tu nám mám sondu, tu nám mám druhú časť lopaty. Mám tam putko na suchý zips, ktorým si to obopnem a tieto veci mi nebudú lietať. Páči sa mi na tomto batohu to, že viem si naň upnúť diagonálne lyže. Takže keď potrebujem, lyže si rýchlo zhodím, hodím cez predné putko, ktoré sa nachádza tu na. Viete si ho aj zastrčiť, keď potrebujete. Keď ho chcete nosiť len tak na túru, zastrčíte si ho jednoduchým spôsobom. Na druhej strane mám malé putko na cepín a taktiež na vrchu mám schovaté dve gumičky, na ktoré si obopnem buď paličky, alebo si obopnem ten cepín. Batoh ďalej disponuje hlavnou komorou, kde mám schovaté všetky podstatné veci. Do tejto komory si zmestím všetky veci, ktoré som vám už spomenul. A táto komora má vnútri ešte sieťku. Táto sieťka osobne mne slúži na to, aby som si tam dal doklady, nejaké veci, kľúče, aby som ich nestratil. Taktiež má tento ruksak aj na chrbáte vrecko na camelback. Tí, čo obľúbujete chodiť s camelbackom, viete využiť túto možnosť. Ja osobne túto možnosť nevyužívam. Keď si tento batoh zavriem, otočím si ho z opačnej strany, tak vidím, že má polstrovaný chrbát. Vďaka tomu oproti jeho predchodcovi Ferino Lynx 30 nebudeme cítiť ostrejšie predmety v chrbate tak, ako sme ich trošku cítili vtedy, avšak keď sme si to dobre upratali, tak už sme ich necítili. Je tolerantnejší voči ľuďom, ktorí nemajú nervy na to si veci v batohu poriadne upratať. Na ramennom popruhu máme malé vrecko na zips, kde máme schovaté putko pre naše skialpové lyže, ktoré si dáme diagonálne okolo batohu a zacvakneme si ich tak, aby nám držali počas toho, keď šlapeme hore do kopca, kde na lyžiach nie sme. Keď si nebudeme využívať batoh na skialpinizmus, tak si vieme toto putko normálne schovať. Na opačnej strane máme vývod pre hadičku z camelbacku. Batoh má vpredu samozrejme safety rescue pišťalku, taktiež tu má dve užšie elastické vrecká so sieťkou, kde ja si dávam opäť nejakú dobožku alebo niečo rýchle, prípadne búvku, ktorú potrebujem mať náhradnú. Batoh má jednoduchú redukciu svojej dĺžky, podľa toho, ako ho potrebujete mať na sebe, si to iba zatiahnete a či ste menší alebo väčší, máte to dotiahnuté tak, ako potrebujete. Keď mám na ňom skialpové lyže, tak sa mi neuvoľňuje pod ich ťarchou. Taktiež tento batoh rozhodne patrí do kategórie batohov, ktoré sú ľahšie. Šetrilo sa na materiály, z ktorého je batoh spravený, to znamená, že je tenší. Taktiež odobrali feríňaci z popruhov materiál. Na ľavom popruhu máme oko, kde si vieme cvaknúť nejakú karabinku. Ideálne odporúčam karabinku na Harshizne.
aby sme si ich vedeli rýchlo vytiahnuť, mačky, ktoré si cvakneme pod skialpovú lyžu, keď je ľadovo. Na druhej strane taktiež máme odobratý materiál, avšak tam máme vrecko, do ktorého ja si dávam nejaké veci, ktoré by som chcel mať po ruke. Super vychytávkou batohu je jeho bočné vrecko na spodku, kde si viete otvoriť ako pri Ferino Lynx 30 hlavnú komoru, do ktorej sa viete načiahnuť rukou tak, aby ste si vybrali danú vec, ktorú potrebujete, v mojom prípade skialpové mačky alebo inú drobnosť, prípadne termosku, ktorá je takýmto spôsobom rýchlo po ruke. Batoh vo svojom vnútri disponuje komorou, ktorá sa dá rozopnúť a vďaka tomu si viete oddeliť vnútro batohu hlavnej komory na dve komory, tak aby sa vám predmety, ktoré v batohu máte, nepremiešavali a tým pádom mali medzi nimi prehľad. Na druhej strane máme taktiež malé vrecko, kde je malý otvor na lano. Toto je vhodné pre ľudí, ktorí chodia skialpové túry na ľadovci alebo obdobné túry, kde potrebujú mať schovaté lano, prioritne ako keby pre vodcov, a na to lano tu majú malý otvor a to lano im vie vychádzať z tohoto batohu. Keď sa pozrieme ešte na vnútornú stranu tohto batohu, tak má tu odvetrané ramenné popruhy, ktoré nám budú viacej dýchať a rýchlejšie schnúť. Čo sa týka potu, sú dni v zime, kedy je naozaj teplo, valíme na lyžiach alebo na pešo a vieme sa dobre dopotiť, čiže nám to padne handy. Popruhy nie sú hrubé, taktiež vďaka tomu, že sú široké, nás ten batoh nereže v pleciach a tým pádom netrpíme tým, že sú tenké, ale zároveň široké. Takže priatelia, batoh a jeho cena, to vám tu naukážem, to z hlavy neviem. Taktiež aj jeho gramáž. Ja by som vám už iba povedal, že vám držím palce, buďte zdraví, dávajte si pozor na horách a vidíme sa kde. No predsa na horách. Čauko.